cesta sem bola výborná, vynikajúca. 8 nás išlo, plný mikrobus v podstate. Vyrážali sme z Bratislavy aj s viacerými slovenskými hráčmi. Keď sa to začalo s nejakými drinkami, ja som ešte polku cesty odolával a potom už ma to nejak zmotalo a som začal aj ja. Dobrá cesta, zábavná cesta. Strašne rýchlo nám prešla, nič sme nevedeli, ako už sme boli v Lichtensteinsa. Keď sme dorazili, tak som sa zapojil do side eventu, ktorý som vyhral v hodnote 1400 eur. Takže ruka bola hore. Hajrlo je prebiehal celkom dobre v podstate, už len to, že sme boli toľkí Slováci a na finálový stôl sme išli traja. Bol to najdrahší turnaj, ktorý som si zaplatil. Moje cesta v tomto turnaji sa skončila, takže som sa mohla pobaliť a ísť na side event. Môj deň začal celkom fajn, jedným pivečkom, aby som mal odvahu. Len bohužiaľ, dostal som ruku na batne SO10 vo farbe. Ale z môj vyplnoteľ nesom vôbec sklamaný, lebo švajčeri sú takí zlatúčky, že majú veľa peňazí. A vytahujeme 100 frankovky len tak z vrecka, že dobre, bavme sa a čo zaplatím, uvidím. Treba ich sem chodiť iba len vyberať. Ideme vyhrať side event, no čo už.